Dobrý deň, moje meno je Jakub Petráš a dneska si ukážeme, ako v systéme Inside Out nahrať platby, ktoré nám prišli na náš bankový účet klubu. Toto video je venované iba pre manažéra a šéf-trénera klubu, čiže ak ste tréner alebo hráč, môžete toto video preskočiť. Prihlásime sa do systému. A zároveň si teda v našom internet bankingu pozrieme platby, ktoré chceme do systému zaúčtovať. Platby sa nahrávajú rôznymi spôsobmi, a to tak buď cez prehľad používateľov, že si nájdeme daného hráča, napíšeme jeho meno alebo si ho nájdeme v zozname. Vyberieme napríklad Máriu Šarapovú, klikneme na jej meno a tu vidíme tlačítko pridať platbu. Systém nám vlastne predvyplní sumu, ktorú by mala Mária Šarapová zaplatiť, čiže je to 63,07 eur. My túto sumu môžeme zmeniť, ale predpokladáme, že zaplatila presne toľko, koľko mala vyúčtované za minulý mesiac. Keď v platbe bol pridaný aj variabilný symbol, môžeme ten variabilný symbol do tej platby zapísať, ale toto políčko je nepovinné. Takto vyplnenú platbu môžeme uložiť. A vidíme, že Mária Šarapová je už na stave bankového účtu 0. Ukážem vám druhý spôsob, takisto ideme cez prehľad používateľov, nájdeme si nejakého daného hráča, napríklad Rafael Nadal, a cez túto políčko zelenej karty dáme pridať platbu. V tomto zozname nám ukazuje všetky nezaplatené účty Rafaela Nadala, ktorých je tu iba jeden, ale keby ich bolo viac, tak pred vyplnenú sumu by nám systém nastavil na jeho celkovo dlžnú sumu, čiže v tomto prípade je to 78,25. Takisto môžeme pridať variabilný symbol z tej platby, ale nemusíme, a poznámku zaplatené cez internet banking a dáme uložiť platbu. Vidíme, že Rafael Nadal už je v stave účtu 0. Hráč sa môže dostať aj do plusového stavu, keď napríklad venuje 2% z dane klubu alebo dostane sponzorské, napríklad Slovenského tenisového zväzu, tak vieme mu nahodiť aj kredit. Zase si vyberieme hráča, dáme pridať platbu. Nastavíme mu, teraz sa nám predvyplnená suma dá na 0, lebo Rafael Nadal má zaplatené všetky vyúčtovania, takže túto nastavíme sumu podľa našeho výberu, dáme tomu 1000 eur, uhradené dáme dnešný deň, variabilný symbol nemusíme dať a poznámku dáme napríklad dotácia STZ. Dáme uložiť platbu. Vidíme, že Rafael Nadal v našom klube má teraz hodnotu jeho účtu 1000 eur a pri ďalších vyúčtovaniach sa mu bude z tejto čiastky strhávať a jeho účty za dané mesiace budú automaticky označené ako uhradené, lebo hráč bude v stave účtu plusovom. Takisto si vieme pozrieť prehľad používateľov. Klikneme si na hráča a môžeme si pozrieť jeho vyúčtovania. Tu nám predvyplní všetky vyúčtovania, ktoré daný hráč mal v našom klube a vidíme tým, že sme nahodili platbu, že stav vyúčtovania Rafaela Nadala za mesiac máj je už v stave uhradenom.
Posledný spôsob, ako sa môžu platby nahrať, je cez nahranie automatického výpisu z bankového účtu. To sa robí cez platba, načítaj bankový výpis. Treba mať pripravený bankový výpis CSV súbor, ktorý si viete z každého internet bankingu stiahnuť. Sem treba pomocou tlačidla nahrať stiahnutý súbor. Dajme tomu, ja tu mám pripravený tento export z 20. apríla. Dám upload a napíšem nejaký názov toho bankového výpisu. Bankový výpis apríl a dám odoslať. Automaticky mi nahralo bankový výpis. Vidíme, že všetky údaje si systém vyhodnotil z bankového výpisu, čiže odkedy platí, dokedy platí. Toto je ten náš názov, kto ho načítal a ktorý deň bol načítaný. Keď si ho rozklikneme, tak vidíme všetky platby, ktoré sa nahrali. Vidíme, že všetky platby sú nespárované. Je to logické, lebo tento výpis je z môjho osobného účtu, takže žiaden variabilný symbol sa nezhoduje s variabilným symbolom vystaveného vyúčtovania, ale ak by sa zhodovali, tak systém by automaticky spároval danú platbu a daná platba by sa automaticky pripísala na daný účet používateľa. My však môžeme aj nespárované platby z daného výpisu spárovať ručne, a to tak, že klikneme si na detail tejto platby. Tu vidíme detail platby, čiže vidíme variabilný symbol, vidíme sumu, vidíme, kedy bola zaúčtovaná a vidíme hlavne popis. Z praktickej skúsenosti viem, že používateľia niektorí ten variabilný symbol nedajú, alebo ho napíšu do popisu. V tom prípade ten systém nevie automaticky spárovať danú platbu a musíme to spárovať ručne. Ručne to spárujeme tak, že tu nájdeme člena klubu, takže napíšeme nejakého člena klubu, začneme písať, klikneme na meno člena klubu a dáme spárovať. Prehodí nás na stránku pridania platby. Tu sa nám všetko predvyplní z tej platby, čiže suma, uhradené dňa, variabilný symbol a poznámka. Dáme uložiť platbu a vidíme, že platba sa hráčovi Roger Federer pripísala na účet. Bola síce v nižšej hodnote, ako bolo vystavené vyúčtovanie, čiže Roger Federer je stále v mínuse 37 eur. Keď sa dáme späť na bankové výpisy, tak tu vidíme zoznam všetkých nahraných bankových výpisov a zatiaľ sme nahrali jeden, takže tento jeden si môžeme ešte pozrieť a vidíme, že tá posledná platba, ktorú sme ručne spárovali, už je spárovaná a táto daná platba sa už nedá znovu spárovať, čiže keď si ju rozklikneme, tak vidíme, že už tu nemáme tu možnosť spárovať, môžeme sa len pozrieť, na ktorý účet bola daná platba pripísaná, a to takto. To bude k pripisovaniu platbám všetko. Ja vám ďakujem za pozornosť a teším sa na ďalšie stretnutie.